Zdravím všetkých, tu je Alfons späť vo War Thundery a dnes sa pozrieme na jeden z najzaujímavejších francúzskych hlavných bojových tankov, ktoré tu vo War Thundery máme, a to AMX-40. Tohto tátoša nájdeme na 6. renku z BR-97 a ak by som ho mal charakterizovať v dvoch slovách, tak to bude rýchlosť a palebná sila, ktorú tento stroj disponuje. Neviem si ani predstaviť tento tank bez výbornej 120-ky a hlavne vedľajšej 20-ky, ktorá sa vždycky hodí, a to či už na ľahké tanky ako BMP alebo helikoptery, a hlavne v situáciách, kedy vám poškodia záver a váš taký jediný záchranca sa stáva práve tento vynikajúci 20mm kanón s penetráciou až 57mm. No a my sa nachádzame na mape Nákladný prístav, čo je skvelá mapa, a ja som si tu zobral tento nádherný modrý skin priamo z RE s týmto custom zameriavačom, na ktorý nájdete odkaz ako vždycky pod videom. No a ja tu narašujem s Monom, ktorý si zobral STRV 121, a zdá sa, že nás tu nikto nečakal, takže ja to zoberiem ešte ďalej a nech si on kepne zónu. Práve mestský štýl boja vyhovuje tejto 40-ke práve vďaka možnosti rýchlo sa pohybovať po mape a tak prepadávať tanky bez toho, aby som bol vystavený palbe od nejakých zakempených tankov cez celú mapu. Ja už tam počujem nejaké zvuky, takže máme tam určite nejakú spoločnosť zo pár NMákov. Tam... Oh. Takto si... No, 20-ka sa ukázala a máme tu ešte jedného týpka niekde. Určite... A tam je! No, tak dajme mu to do munície. Dobre, tak to tomu asi veľa neurobí. Nevadí, nabijeme si a dorazíme. Dobre, tak prišiel som o mojich teammateov. A zdá sa... O, tam je ešte! Ten ale na mňa mieril. Našťastie mám pocit, že Leopard nedokáže mieriť úplne presne za seba. Nemá na to depresiu, tak si myslím, že asi preto nevystrelil. A práve na takéto odhaľovanie NMákov nám tu slúži vynikajúci termál. Teda vynikajúci ako vynikajúci, ale na svoje BR-ko je to veľmi dobrá fičura, pretože máme tu prvogeneračný termál, ktorý je na tomto tanku nadštandard, a hlavne ruské a nemecké tanky ako Kyler chýba. Ale tam týpka, ktorému som najeba kritičák, ale môže vystreliť, tak už vystrelil a už ho iba... Tak ho nedorazím. Týpek nemá náhodou? OK. A tak ho dostali. Ale tam ešte vo smoku niečo. Jop. Bizon. No tak to sa divím, že si to niekto vôbec zobral do tejto hry. A tak mal by som s tou 20-kou niečo aj trafiť. Takýmto... Dobre, tak máme zase ďalší asist. Tejto MX-40-ke viacej padne štýl prepadávania a skrátka takého viacej akčného hrania, hlavne kvôli tomu, že nemáme tu nejaký silný pancier, ktorý by odolal munícii typu APFSDS, vďaka čomu ale môžeme dosahovať vysokých rýchlostí vďaka nízkej hmotnosti, relatívne nízkej, 43 tón. Nechápte ma zle, ale máme tu veľmi dobrú pasívnu ochranu proti chemickej munícii ako Hit FS, a tank samotný častokrát vďaka svojej veľkosti a rozeniu osádky rozchodí viac zásahov, ale nemôžete sa spoliehať, že by ste sa postavili niekde do stredu ulice a stali sa tak nepremožiteľnými. No a my tu máme nejakého typka, je to Puma, a dostal iba... No tak bacinka ho pekne krásne dorazila. Tak mu treba, ale ja som príliš blízko spawnu inač. To je také... Dosti nebezpečné. Treba si dávať hlavne pozor a taktizovať s rozvahou, pretože nabíjanie tu je o čosi dlhšie, a to 8,7 sekundy, čo znamená, že napríklad už spomínané ruské tanky ako T-72, ktoré majú autoloadre, to zvládnu o sekundu skôr, a tak treba aj precízne mieriť, pretože druhú šancu už často nedostanete. Ak sa teda nejedná o také plecháže ako Puma, ktoré rozstredáte s 20-kou. A ja sa tu takto ako
nebojím jazdiť po spawne, pretože nevidím, že by tu bol nejaký že odpor. A nejako mi to tu ešte stále vychádza, čo sa nestáva často, že by som bol na ich spawne a drtil to. Len trošičku je problém nájsť nejaké tie tanky. Čo je blbé, na ich spawne by malo byť asi najviac tankov. Tak poďme sa povedať, čo nás čaká. Áno, ďakujem. Je to čisté, ale... Oú, tak nie. Máme tu Romora, dostal a už není. Dučkino dostal. S T-80-kou. Tak máme iba dvoch osádkárov, takže nabíjanie tu bude veľmi, veľmi dlhé. Ešte sa dostanem k histórii, chcem poďakovať Strikerone, 0PS5, Furymu a Soplovi, ako aj ostatným členom za podporu, veľmi si to vážim. Vývoj IMX 40 začal ako súkromný projekt francúzskeho žiatu začiatkom 80. rokov, keďže jeho predchodca IMX 32 nedokázal prilákať zákazníkov, ktorí by o neho mali nejaký záujem, a tak v roku 83 sa objavil prvý prototyp vychádzajúci z 32-ky, vyzbrojený 120mm kanónom Žiat CN-125G1 s hladkým vývrtom, schopný strieľať na to muníciu aj francúzsku OFL-120G1 typu APFSDS, ktorú tu používam práve teraz ja, s penetráciou 394 mm na 10 metrov. Nový motor boju V12 Diesel s výkonom 1100 koní, ktorý značne zlepšil mobilitu s maximálkou 70 km za hodinu, a neostalo to len tam, pretože sa dostalo aj na ochranu tanku. Ako býva u francúzskych tankov z čas dennej vojny zvykom, tak nechýba nám tu 20mm autokanón M693, ktorý nájdeme vedľa hlavného kanónu, ktorý je možné ovládať nezávislo a hodí sa na všetko od ľahkopancerných vozidiel až po lietadlá, vďaka elevácii až 40 stupňov. Nechýba ani nejaká tá moderná technológia ako fire control systém, termovízia prvej generácie pre strelca, laserový diaľkomer alebo aj 12 80mm dýmových odpaľovačov Lacroix Galix po stranách veže. Samotné šasy bolo prerobené a čelný pancier teraz pozostáva z tuhých oceľových plátov s poliami NERA, Non-Explosive Reactive Armor, ktoré sú dizajnované tak, aby vydržali zásahy zo 76mm kanónov a RPG 7 hlavíc. A mne už tu vyjde nejaký týpek, ktorý... Ha, to iba Ačko, salám. Sajdám. Sidám. Ja to tu stále drtím na tom spawne. A ešte neprišiel nikto, kto by... ...ktorý ma zničil. A máme tu už záver bitky, tak ja to asi naozaj prežijem takto na ich... spawne. To je neuveriteľné. Na to, ako som to agresívne hral, tak naozaj to aj vyšlo. Tak poďme ďalej. Nachádzame sa na mape Karelie, čo je veľmi stará mapa, ale je celkom pekná a ja ju mám rád, hlavne kvôli tomu, že sú tu kopce, lesy a skrátka, ak máte radi kemping alebo sa chcete vyblázniť a nejak obísť nepriateľov, ako sa práve chystám ja, tak využijete práve toho lesa, že sa tu dá veľmi jednoducho schovať a týchto kopcov, pretože naozaj veľa ľudí niekedy nevie, že kam sa dá až dostať, a snažím sa využiť práve mobilitu IMX 40, pretože jedná sa o naozaj veľmi manevrovateľný tank, obzvlášť na svoje BR-ko. Aby som dokončil históriu, tak do roku 85 vznikli ešte dva unikátne prototypy. Dvojka Challenger. Inak som v Baptíre, keď už som si zobral Tigra Hapko. Takže to bude celkom randál, a už som tu skolil Challenger 2, takže ja už by som si mohol aj zatlieskať za tento brutálny výkon, ktorý som tu podal. Ako som hovoril, tak vznikli dva unikátne prototypy končiace štvrtým, ktorý završil celý vývoj, pretože aj po predstavení predchádzajúcich prototypov sa nenašiel nikto, kto by mal záujem tieto stroje kúpiť, a to aj cez fakt, že francúzska marketingová kampaň prevýšila samotný vývoj, kedy v roku 86 sa tieto stroje ukázali na súťaži v Saudskej Arábii, ale stále bez väčšieho záujmu. Bez exportu upadol aj záujem doma
ďalej vyvíjať tento tank pre potreby Francúzska a tak bol projekt AMX-40 ukončený v roku 1990. AMX-40-ky sa tak stali takým deliacím tankom jednej éry, éry tankov ako AMX-30 a moderných dizajnov ako práve Leclerc. Ja som sa dostal tu na túto ich stranu a dúfam, že nejak ako o mne nebudú vedieť, aj keď som tu semu zo pár týpkov a niečo mi tu bude vychádzať. Podľa zvuku Nemec je to T-80 BVM-ko. No tak to som vôbec neodhadoval na turbínu. Okej. Máme to tam čisté, ono to je také dosť nepríjemné byť v top týre s AMX-40, ale vidíte, dá sa to, a obzvlášť ak máte nejakú dobrú mapu, ako práve teraz ja. Ale je to všetko o skille, pretože naozaj tento kanón s touto muníciou je celkom fajn, prázdno 400 mm nie je boh vie čo oproti 650, ale ak flankete tanky, tak to kosí jedna radosť a nepoznáte rozdiel. A BMPčko, ktoré si ma takto mohlo všimnúť zo zadu, našťastie som si ho všimol ja, to by mohlo skončiť veľmi nepekne, veľmi nepríjemne pre mňa. Tak ja som tu zase na ich spawne blízko a neviem, či je to veľmi dobrý nápad, pretože už som tu zničil dosť týpkov a myslím si, že aj by sa niekto asi išiel pomstiť. Zatiaľ ale nič nevidím. Inak to je veľmi dobrá pozícia práve aj kvôli tomu, že tam môžem sejmuť. Ahaha, 2F-ko, no tak ja som tu kosil top tierové tanky v 9-7, jak nikto. A až tým to stále prehráva, čo je trošičku na zamyslenie. Tak dobre, tak dostal hlaveň. No poď, nabí. Dúfam, že to ešte stihnem. Tak asi veľmi nie. Dostal som od spawnu a nemám tucha, čo to po nej vystrelilo. A minul som. Tak dostanem ešte vodiča a skúsim. Tak nie. Nachádzame sa v simulátoroch na El Alamein. Teda, to je Tunisko, písky Tuniska, sorry. Sú to top týry, takže nájdeme tu T-80-ky a zobral som si tu tento nádherný skin, ktorý celkom sem zapadá a taká výhoda tejto AMX-40-ky je, že má aj Commander Sight, ktorý vám umožňuje vidieť nádherne celú väžu takmer a dokážete tak mať veľmi dobrý odhad na blízko, ak teda chcete strieľať na blízko a trafiť sa presne s kanónom. A máme tam T-80, teda Turms to bol, sorry, T-72 AV Turms, ktorý si to tam kempil a my sme ho takto krásne obišli. Tak mali by sme tu mať ešte niečo, pretože tu bolo počuť smoky. Okej, inak aj ten aj tá strelecká optika je super, vidím kanón a ideme si tu rozobrať T-80-ku. Tak nie, už chcípnul. A máme tam ešte jedného, no tak to je zlaté. T-72-Ačko je down. Spomínal som, že práve mestský štýl boja a prepadávanie tankov tomuto AMX-ku sluší, ale nepovedal som, že aj, no, takto sa to od vlastného, to je celkom nářež. Ach je. Ale také snajpenie nie je zlý nápad, keďže tu máme radlicu a môžeme sa tak zakopať, tak ako tak aby nebolo vidno len väžu a my tak znížili naše šance na zásah. Zároveň tu máme aj laserový ďalkomer, vďaka čomu si môžeme bleskovo zmerať vzdialenosť a automaticky mi ju aj nahodí, čiže stačí už len páliť. Ako som spomínal ochranu, tak vo veži máme spaced armor, čo je fajn proti hitom, ale rozhodne to neplatí pre šipky. Ale postačí to na ochranu pred nejakým malým autokanónom. Aby sa znížilo riziko, že vybuchnete na zásah munície, ktorá je uložená pekne vzadu vo veži, tak máme tu blowout panely, čo je fajn, pretože samotná veža toho veľa nezastaví. Korba je na tom o čosi lepšie, pretože vo vani je kompozitný pancier a ja som tu sejmul BMD-4, ktorá sejmula mňa. Nice. Človek by to fakt nečakal, že sa niečo také prihodí, ale čo sa dá robiť? Stretnúť takto BMDčko.
No problém to je väčšinou tak s tými raketovými tankami, že... Často sa zničíte navzájom. A my sa nachádzame na bitva o Hortgenský les. Zase sme v meste a... Ja sa snažím nájsť niečo... Oh! Tak to nebola pekná, to nebola. Našťastie mám tam tie spomínané blowout panely, takže... Trošičku si tu pohorím a ostane mi tak jeden náboj, pretože vo vani som si nenechal žiaden. Takže to je taká nevýhoda, ak by ste si dali do vane nejaký náboj, tak pri tom, že vás trafia do veže, do zásobníku, tak sa nemusíte veľmi strachovať a stačí to iba doplniť do veže z vane, ale ja tu nemám absolútne žiadne náboje, až na ten, čo mám nabitý v závere. Takže ja to tak risknem a rád by som sa vrátil na bod, trošičku to doplniť, ak teda enemáci budú takí hodní. No a ja ešte nebudem taký retard. No, takže doplnili sme si náboje pekne krásne, takže mám tam 11 kusov a si myslím, že to bude bohate stačiť na čokoľvek, ale tam chryzantému! Uhú! To bolo tesné. Dobre. Tak. Ako som spomínal naposledy, tak treba si tu dávať pozor, pretože ako ste si všimli, nemali ma problém preraziť doteraz. Takže treba si na to dávať pozor. Ako som spomínal, tak jedinými takými silnejšími časťami pancierovania na tomto tanku je veža a vaňa. Ale nehovorím, že to zastaví všetko. Máme tam to 72 Ačko, ktoré má ešte stále vodiča, dostal. Ja sa divím, že ten vodič to prežil, ty vole. Dobre, no tak už sa o to niekto postaral. Nevadí. Tak sa poďme pozrieť, či tu náhodou niečo neuvidíme. To je taká výhoda nad tými ruskými tankami, že... Naozaj, ja tu mám termál a oni si o tom môžu nechať iba zdať. Toľko vrakov. A náš tým má kepnuté všetky body. Neviem, či tu na... Majú za 19, čo je dosť nepríjemné, pretože... Asi aj chcípnem na to. Ooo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 
32 Ačko si myslel, tyho. Tuto som rozchodil, pretože ma to trafilo len skrz tank. Skrz stranu, takže... Relatívne sa nič veľa nestalo, prišiel som jedného typka, ale to sa stáva. Práve prichádzať do typkov u tohto tanku naozaj nechcete, pretože potom to nabíjanie je neskutočne dlhé. A naozaj to je cítiť a niečo tam kepuje C-čku. A je tam motoráčik. Ak by náhodou niekto sa spawnul, mali tam aj drona, neviem či nám to pomôže. Tým pádom... No a čo ja viem, kde by tu mohol byť týpek? O, tam máme týpka! O, dostal záver. No tak si ho tu... A poď sem. Tak dvacinka, poď, sej mi ho. Výborne. To som čakal, že to pôjde až tak jednoducho. Tak nič. Kásko. Takže sme v hangári. IMI-40 je veľmi dobré MBTčko a ak tu máte experta ako ja, tak to nabíjanie dokážete znížiť na 7,4 sekundy, čo je fajn. Čo je celkom fajn na to, že je to 120 na sveberko. Je to, má čo ponúknuť, ale zase nie je to pre takých začiatočníkov a skôr pre takých viacej skúšených hráčov. Takže asi tak. Dúfam, že sa vám to video páčilo, nezabudnite ohodnotiť, pozdieľať a my sa vidíme na budúce.